kto nevie, kde to je, okres Ilova, 1090 obyvateľov. A trošku rýchlo vypenie tej bečkárky, ktorá to zobrala trošku tak za pačesi a išla skôr ako ostatné. Poďme sa na tú... A pozrite sa na tú radosť. 17,96. To bude na tej pravej strane, ja chcem vidieť tú ľavú a tú ľavú tú lepšiu. 17,96. Vidíte sami, že je to veľká radosť. Dievčatá, lepšie môžete urobiť, keď sa hodíte do tej kade a trošku sa schváľate.